Pokračovať teda aj ďalej? On jak sa volal, počkaj, z HZDS, Slobodník. Slobodník z HZDS. Hovoril o Neviem. Ja. HZDS s Mečiarom. Jasné, tak HZDS jasné, ale pomene neviem, kto to je. A vyšiel som z pivnice, samozrejme, 4,5 promile. A hovorím, tento kokot vyzerá ako Slobodník. HZDS, nevyzerám, že to som ja. Toto je môj syn, malý, ty je väčší, a tu všade na každej fotke som opitý. No, áno. Aj tam musí. Všade 5,4, 8,3. Dávaj, aby to nič nemáte. Inak boli za mnou z Bratislavy, boli za mnou z Trnavy, každému som usral hlavu. Práva s nima. Chodí sa tam mi veľa ľudí takto? No, veľa. Otravovať. No, práve. A tie slubovali hory doly. Veľa chodili. Nejde. Nikto tam nezabije. Tohto sa... Škoda, že odišiel. Ja som řekl, aby povedal pravdu, prečo ho vyjebali z roboty. Krz mňa. To nebude, to naozaj poviem, že nahradné to je, toto ma celkom zaujalo. Takáto doba je. Chudák, tam mu robil otroka mu robil v robote. A krz mňa ho vyjebali z roboty. To vážne, kvôli tomu, že sa dozvedel, že je váš syn, tak kvôli tomu ho vyhodil? Áno, kvôli tomu. To je naozaj zlé. A čo on má s ním? Veď práve, no jasné. Koľko je vrahov? Veď práve. Tak to by... Vrah, čo je, tak to by... Čo má 80 ľudí v rodine, tak to by všetky museli vyhodiť do roboty, nie? No, a čo je to? Jestli vypije, potom nevie. Hovorím, vrahovia sa, zlodeji, milióny, čo ukradli, tak to by celú rodinu museli povyhadzovať z roboty. A na to povedať... Ale ja som nikomu neublížil, čo som ja... Práve, že syna, keby ešte vás boli vyhodili, tak to ešte chápem, ale syna. Syna. No, prečo by ma vyhodili? No veď práve, ja, tak to ešte vážno syna, tak to ešte... Lebo ty si... Na fotbalovom ihrisku si to púšťali ako hymnu od tej cibuli. Však to vedeli o tom. A prečo by ma takú kokotinu mali vyhodiť? Ach, jasné. Ja som si robotu spravil, cibulu ma vyhodia z roboty. A prečo mu dali vypovedal mu? Ja neviem. No, to je to zlé, toto. To bola, kto išiel po mne, tak musel si to otrať. Aj tie okná, to je vážne zlé, tie okná ma trošku to bola, keď decka museli byť podplatené, alebo kto bola, kým oni magori. Ale že sranda, že nikto až tak proti vám. Veď vy predsa nemáte nejakú konkurenciu, vy nemáte nikoho. A nejakých strašných nepriateľov tým internetom nezískavate. A prečo robia zle? To vážne nechápam, to som nečakal. To vážne nevedel, toto nikto nevedel na internete takéto veci. To je celku dobré.